A nyní bych ráda přivítala na pódium pana inženýra Vladimíra Kábera z naší spřátelené pacientské organizace Slova Control klubu, který působí právě na Slovenské republice. Dobrý den, Pém. Počujete ma dobre? Už áno. Som veľmi rád, že som k vám mohol prísť a vlastne predstaviť aj našu slovenskú pacientskú organizáciu. Som Vladimír, mám Crohna už od roku 2017 diagnostikovaného. Nebolo to jednoduché obdobie, ale od roku 2018 som aj členom Slova Crohn klubu a odvtedy už to bolo krásne obdobie. Myslím, že je veľmi dôležité byť súčasťou tejto komunity, pretože tá najväčšia podpora prichádza práve od nás, pacientov. Dnes vám vlastne predstavím to, o čom je naše pacientské združenie, čomu sa venujeme, teda niečo o nás a potom následne nejaké aktivity. Takže čo je našim poslaním alebo našou víziou? Chceme pomáhať vám, pacientom, teda hlavne na Slovensku, ale aj spoluprácou s vami, Čechmi a s Českom, s Moravou, aby sme pomáhali aj formou spolupráce. Čiže našimi hlavnými cieľmi je tá pomoc a podpora, zvýšenie povedomia verejnosti o IBD, pretože pokiaľ o nás vedia nás aj pochopiť. Takisto vzdelávanie a informovanosť pacientov a zároveň advokácia, respektíve ochrana. Toto všetko nám pomáha priniesť vám, pacientom, lepší a kvalitnejší život. Dobre, aké sú naše plány? Minulý rok tu bola Erika, vlastne naša mladá doktorka, ktorá je súčasťou správnej rady. Tá už čosi prezradila, ja vám prezradím možno také bližšie veci, ktoré nás čakajú v budúcnosti a potom vám ukážem nejaké aktivity, ktoré vykonávame. Takže našimi plánmi sú hlavne systém správovania a riadenia, ktorý sa zmenil od tohto roku. K tomu poviem o chvíľku viac. To, na čo sa zameriavame, je rozšírenie členskej základne a následne nejaké aktivity a projekty. Systém správovania a riadenia. Koncom minulého roka sme si schválili v rámci voľného zhromaždenia nové stanovy, ktoré sú o dosť modernejšie a umožňujú nám nové projekty a respektíve činnosti, ktoré sme dovtedy nemali alebo neboli schopní robiť. Takisto sa zmenila štruktúra. Máme momentálne novú správnu radu, ktorá bola zvolená v máji tohto roku. Dozornú radu a výkonný výbor, vedený výkonným riaditeľom. Výkonnou riaditeľkou je Veronika v bielých šatách, ktorá tu chodila k vám najčastejšie. Potom tam je Mirka, to je napravo, to je členka správnej rady s veľmi silným príbehom a zároveň aj lokálnou koordinátorkou, o tom vám tiež porozprávam za chvíľku. No potom tam je Janik, ten má na starosti podcast a Martinka je naša asistentka. Čo sa ďalej zmenilo je, že už strategicky plánujeme, čiže nie sú to iba tradičné aktivity, ale sú to aj aktivity akéhosi rozvoja, respektíve rozvíjania nášho pacientského združenia. Sme zároveň členmi v medzinárodných organizáciách ako IFKA a Svetová pacientská aliancia. No a spolupracujeme aj s rôznymi partnermi rovnako ako vy. Takže prečo rozšírenie členskej základne? Za posledných 5 rokov približne, ako máme aktuálne dáta, sa takmer zdvojnásobil počet pacientov s IBD. A to je pre nás naozaj veľká výzva, aby sme čo najviac týchto pacientov dostali medzi nás. A to chceme dosiahnuť zlepšením propagácie. Máme nový branding manuál, chceme zvýšiť frekvenciu prispievania na sociálnych sieťach, ale hlavne pritiahnuť mladých, pretože mladí sú významné množstvo ľudí, ktorým je diagnostikovaná táto choroba, alebo tieto choroby. Na slajde je Barborka, o tej budeme ešte hovoriť za chvíľku, ona má tiež pekný príbeh.
Chceme pridať aj viac služieb, tak ako vy máte sociálne poradenstvo, psychologické poradenstvo, my to tu máme väčšinou na tých našich akciách, ale chceme z toho robiť nejakú pravidelnú službu. No a potom aj vytvoriť príležitosti účasti na klinických štúdiách. Takže k našim aktivitám. V podstate sa venujeme trom takým hlavným činnostiam. To najvýznamnejšie je asi vzdelávanie, edukácia pacientov, aby hľadali tie relevantné informácie u nás, respektíve od odbornej verejnosti. Následne sú to nejaké konferencie, semináre, máme aj podcast a veľmi dôležité sú stretnutia pacientov, kde sa zdieľajú skúsenosti pacientov. Na to je asi najväčšia odozva. Potom samozrejme pohybové aktivity. Tie sa snažíme robiť buď pravidelne, alebo nejakým spôsobom ich ukazovať na našich aktivitách. Máme dve tradičné aktivity, ktoré bývajú každý rok už po dobu takmer 30 rokov, pretože máme 31 rokov tohto roku. Toto bolo 30. edukačné stretnutie v máji tohto roku. Edukačné stretnutie je vlastne víkendový pobyt, alebo povedzme si niečo podobné ako je táto konferencia, kde je veľa odborných prednášok. Zároveň sú tam stánky partnerov a zakončujeme to väčšinou spoločenským večerom, na ktorom prebieha práve to zbližovanie sa jednotlivých pacientov, hlavne nových, a tí sa cítia potom viac začlenení. Najdôležitejšia aktivita, ale respektíve taká, ktorá je najtradičnejšia, je rekondičný pobyt. Rekondičný pobyt je veľmi dôležitý. Môžem to povedať aj z vlastnej skúsenosti, pretože to bol práve rekondičný pobyt, kedy som sa rozhodol aktívnejšie pomáhať klubu. Kedy som sa rozhodol aktívnejšie pomáhať nám pacientom. Poviem aj prečo. Mávame to často vo Vysokých Tatrách, už len to prostredie pôsobí na psychiku a zdravie veľmi pozitívne. Zároveň sú tam úžasní ľudia, títo ľudia spájajú. Prestanete pri nich mať obavy o tom rozprávať, prestanete mať obavy o to, ako si budete manažovať svoju chorobu a hneď vás začlenia. Každé ráno začína sa nejakým cvičením, preferujeme pilates alebo jogu a v obedných hodinách potom ešte Nordic walking. Samozrejme chodíme na turistiku a po večeroch sa zvykneme buď navštíviť wellness, pretože snažíme sa to stále dávať do nejakého hotela, kde wellness je dostupný a zároveň sa rozprávame s inými pacientami a začlenujeme nových, ktorí sa zúčastnia. Toto je už nová aktivita, ktorá vznikla vlastne tohto roku. Tak ako vy už ste v regiónoch, aj my cítime tú potrebu dostať nás viacej do regiónov ku pacientom a za tým účelom vlastne vznikol projekt lokálneho koordinátora. Prvým lokálnym koordinátorom je Mirka, môžete vidieť vľavo v čelenke, čierno, a ide o Trenčiansky kraj. Takže tam sme začali. Chceme v rámci nášho plánu pokračovať v tých najbližších 3 rokoch minimálne do 6 regiónov. Čo je dôležité tu povedať je, že tieto stretnutia alebo tá činnosť lokálneho koordinátora je niečo ako dôverník, to znamená, že snažíme sa byť bližšie k tým pacientom, aby sa nebáli zúčastňovať častejšie ako len na rekondičnom a edukačnom. A chodíme vlastne na výlety. Ako vidíte, tak niekde nás je menej, niekde nás už je viac, takže to má celkom dobrý ohlas. A teraz vám poviem ešte ďalší príbeh. Toto je Barborka. Barborka je mladé dievča, študentka na Ekonomickej univerzite, študuje cestovný ruch a rada teda aj cestuje. Aktuálne sa chystá do Egypta, je vášenie potápanie. Ona si povedala teda, že pomôže motivovať iných IBD pacientov a odhodlala sa vykonať cestu hrdinov Slovenského národného povstania. O čo ide? Je to 770 km naprieč Slovenskom. A nechodí sa po cestách, chodí sa po napríklad hrebení Nízkych Tatier. Je to náročná vec aj pre zdravých ľudí, nie je to ešte pre nás pacientov. Musím povedať, že ona to zvládla. Zvládla to vo väčšej časti sama, aj keď na začiatku
začala s nejakým kamošom. Ja som ju bol podporiť na Javorine, čo je paradoxne na hranici Slovenska a Česka. A tam je vlastne taký krátky úsek, ktorý ide aj cez Čechy, teda cez Moravu. No a Barborka vlastne počas tejto cesty vytvorila zbierku pre Slovakron klub. Podarilo sa jej vyzbierať okolo 1000 eur, aspoň podľa posledných informácií, čo mám od nej. A pozdravím vás, písala mi pred týmto stretnutím. Nebojte sa. Nebojte sa proste ísť do vecí, naozaj sa to dá zvládnuť. Hej. Pokiaľ si manažujeme tú chorobu dobre a staráme sa o seba, staráme sa o to, aby sme mali kvalitnejší život, tak je možno naozaj všetko. No, nesmiem zabudnúť ani na to, že k dispozícii je IBD aplikácia, o tom určite bude hovoriť aj Ľudská po mne. Tam si môže vlastne IBD pacient manažovať svoju chorobu. Myslím, že jedna z najužitočnejších vecí, ktorá tam je denník, kde si môžete vlastne vy ako pacienti zapisovať to, ako sa cítite každý deň. Potom sú to nejaké publikácie, ktoré vlastne publikujeme náš nový leták, bulletin, príručka, alebo teda publikácia mimočrevné prejavy IBD. Toto sú tie najnovšie, čo máme. No a čo by som chcel povedať je, že veľká vďaka za to, že tu vlastne môžeme vidieť, že takto pekne spolupracujeme medzi Českom a Slovenskom. Má to naozaj veľký význam, veľmi nám to pomáha, verím, že to pomáha aj vám. A vlastne v rámci spolupráce pracujeme na edukačných materiáloch, na letnej súťaži, kde poskytujeme aj ceny. Tiež na rôznych kampaniách, ale najdôležitejšie je naozaj zdieľanie skúseností. A to je z mojej strany všetko. Toto ešte vidíte fotku z edukačného víkendu, kde bolo relatívne toľko ľudí ako tu. Tak ďakujem pekne za pozvanie aj za možnosť